Čo sa stane, keď dvaja chlapci o veku 8 a 10 rokov začnú sexuálne obťažovať svojich spolužiakov v škole? Učitelia sa začnú pýtať. A keď sa ich opýtate prečo, odpovedia. Učil nás to Jakub. Áno, ten Jakub, ktorý sa tvári, že 3 roky rolil v Afrike dobrovoľnícku misiu. Jakub Jahol priviesol 2 chlapcov, Abdula a Exaudiho, do miestnej školy. V videu učitelia zo školy hovoria, že chlapci začali prejavovať vážne problémy spojené s homosexuálnym správaním voči spolužiakom. Keď sa ich pýtali, odkiaľ sa to naučili, chlapci odpovedali, že ich to učil Jakub Jahol. Toto nie je špekulácia. Toto nie sú anonymní svedkovia. Toto sú konkrétni učitelia z konkrétnej školy, ktorí sú vo videu a hovoria o konkrétnych chlapcoch. A teraz si položte otázku. Ak by boli obvinenia vymyslené, ako tvrdia českí novinári, ako je možné, že učitelia nezávisle potvrdzujú správanie chlapcov? Ako je možné, že chlapci sami menovali Jahla? České médiá toto úplne ignorujú. Majú svoju vlastnú kampaň, fakty, ich nezaujímajú. Nezaujíma ich, čo sa stalo s Abdulom a Exaudim. Nezaujíma ich trauma ostatných detí v škole. Nezaujíma ich, čo učitelia videli. Zaujíma ich len Jahlova verzia príbehu, že je obec sekty a údajného sprisania. A na záver. Učitelia prehovorili. Povedali, čo videli. Je to vo videu. Doslovne. A české médiá to ignorujú. Prečo? Pozrite si to vo videu. A rozhodnite, komu veríte. Učiteľom, ktorí tam boli, alebo novinárom, ktorí robia z tyrana mučeníka.